Čaute ľudia, ja som vám chcela povedať, že veľmi sa vám chcem ospravedlniť, že neviem natočiť ten part 1 zlá rodina versus dobrá rodina, pretože som urobila veľkú chybu a takže nerozumiem. A môžeme začať na nový príbeh, to je adoptovaná. Takže ja najprv predstavím tých hráčov, ktorí tu hrajú. Takže toto je Anna, ona má 60 rokov a tento je Justin, ktorý má 19 rokov. Tento je Tommy, ktorý má 59 rokov. Táto je mama, ona sa volá Alžbeta, ktorá má